Páni, nedávno som uviedol video o probléme Čichiros doktor, alebo Chiros doktor, ako to chcete, tak to môžete venovať, ale asi by sa to malo volať Čichiros. Chiros doktor, dobre. A problém bol taký, že sa proste vypínal. Samovolne sa vypínal, že proste nabehol, pípol a vypol sa. Video si môžete pozrieť nižšie. Teraz vám poviem a ukážem, ako som to riešil, to vypínanie. Máte 3 možnosti, ako to vyriešite. Prvá možnosť je, že vlastne znížite tú vodivosť v tom akváriu, ktorá to zapričiňuje. Či už pod doliatím destilovanej vody, alebo vody z reverznej osmózy, alebo proste nejakými inakšími metódami. Výmenou vody proste, znížením tej salinity a tej vodivosti. Vodivosť to spôsobuje, pozor. Medzi tou elektródou je dosť úzky. Zaostri. Medzi tou elektródou je dosť úzky, akože priestor, malý priestor a ono vlastne premeriava tú vodivosť medzi tými elektródami. A potom ono vlastne premeria, proste ho vypne, no, lebo si myslí, že je zahumusená. A môžete to vyriešiť tak, že mimo tej výmeny vody môžete si takto odpojiť. V elektre si kúpiť medzikus napájací a tam napojiť malý odpor. Ja som znížil zhruba o 1 V som znížil, čo ide do elektródy. O 1,5 V. Bolo to účinné, akože super. Ale nechcem to mať na 2 razy prepájané a somariny napájané a neviem čo všetko tam. Ďalšia vec, akože tá tretia, je výmena tohoto napájacieho zdroja za iný. No, síce má 18 V, 2 A a ja som ho vymenil za regulovateľný. Síce je to starý zdroj, ale dá sa a nastavil som ho na 12 V. Pozor na polaritu. Stredové je plus pri tom Chiros doktore. Ja som ho nastavil na 12 V a dobre to ide, funguje to akože v pohode. Ďalšia vec, ak toto takto urobíte cez tento adapter, ja si ho pripojím. Ak si to urobíte, tak neviem, či to dobre uvidíte, tak ten Chiros doktor, vidíte to? Nevidíte to. A je to vidno teraz. Má v strede také čeluste. Ak by ste mali aj ten voliteľný adapter, kde si volíte ten prúd, tak vlastne tam není tie čelustíky. A keď sa to pohne, tak on sa prakticky ako keby vypol. Proste stráti vedenie a vypne sa. Môžete to tak urobiť, že jemnúčko, ak to vidíte dobre, a teraz to zaostrilo, tak ten stredový kolík ohnúť do strany, aby sa opieral o stranu toho konektora. Takže my si ho zapneme. Píplo. Máme zapnuté. A skúsime. A voilà. A už ho proste nevypne. Ide o to vlastne mu zmenšiť prúd. On vlastne teraz dostáva menej prúdu aj do toho zariadenia. Inakšie sa tak neprehrieva. Keď o 2 V, 3 V znížite mu prúd, neprehrieva sa tak. Výborne. Studený ako psíňufák. Šumí pekne, napája, nevypína to. Je to super. Proste ho nevypne. No, môžete to takto napojiť. Takže kto máte problém znížiť prúd, buď vymeniť vodu, alebo znížiť prúd, buď z elektródy, čo ide, kábel priamo medzi kusy kúpiť, maličký odpor, znížiť o 0,5 V, keď ho bude vlastne premeriavať tú vodivosť medzi tými špirálikami,
tými sieťkami, nie špirály. Medzi tými dvoma sieťkami, aby to neodmeralo, aby si nemyslelo, že je to zadrístané, tak vlastne znížiť prúd, tým vlastne to, ako keby ste ho oba brali. Môžete to tak urobiť. Alebo proste si chytíte, kúpite si adaptér, znížite mu 12 V namiesto tých, koľko to má? Namiesto tých 18, namiesto tých 18 V mu dáte nejakých tých 12 a vidíte, postačuje. Takže paráda. Čaute.